před chvíličkou ještě utírali ospalky, ale potřebujeme tady tu nejlepší atmosféru. Dámy a pánové, proto se vás tam ještě jednou a naposledy. Je tady někdo dneska připravený na Moona? OK, dámy a pánové, pojďme tady u nás na Bezva Festu v Hradci Králové přivítat Moona! Čaute, Hradec Králové! Čau! Čaute, veľmi rád vás vidím a konečne nám vyšlo počasie. Na predošlej zastávke v Ostrave nám padal dážď a bola zima. Takže buďme radi za toto počasie a poďme si to krásne užiť. Tak čo ľudia, tešíte sa na našu show? Ja! Krása, nádhera. Ešte viac, poďte, tešíte sa na show? Ja! Nádhera. Takže zdravím všetkých, ale tento program bude trošku iný. Nebudem tu mať žiadne veľké rozkecávania, pretože to nikoho nezaujíma. Tento program budem venovať niektorým z vás, pretože ako to mám na Bezva Festoch vo zvyku, tak si pozvem na stage 3 ľudí presne od vás a budete súťažiť o môj merch úplne zdarma. Takže, chcel by som sa vás opýtať, kto si myslí, že pozná dostatok vecí odo mňa, že je ako dostatočný fanúšik, že sa chce zúčastniť tejto tu súťaže. Zdvíte ruku, kto si myslí, že by na stage vedel vyhrať môj merch. OK, sú tu nejakí ľudia. Ešte počkáme, kým naberete odvahu. OK, ako je vás tu celkom... Sú tu nejakí. Dobre, tak OK, ideme vybrať prvého týpka, alebo týpku, dajme tomu z tejto strany. A kto na mňa urobí pekné očička? Ty, ak na seba ukazuješ, ja si myslím, že ty môžeš, áno, môžeš prísť na stage a môžeš byť súčasťou našej súťaže. Takže, kým ešte nejakým spôsobom zistíš, že akou cestou sa sem dostaneš, tak za ten čas ideme skúsiť vybrať niekoho takto zo stredu. Takže, zdvíte ruku, kto by chcel prísť súťažiť. Poď ty s modrými vlasmi, ja som mal taktiež modré vlasy, takže poď na stage, poď, ideš súťažiť, poďme. Tak a takto z tejto strany ja si myslím, že môžeme vybrať... Ty máš moju mikinu, takže poď na stage, áno, presne tak. Takto, ešte predtým, než začneme túto súťaž, tak vám chcem povedať, že aj tak si myslím, že sa všetci úplne najviac tešíte na podpisovačku a na fotenie. Podpisovačka a fotenie sa bude konať hneď, alebo teda nejakú chvíľu po mojom programe a keď chcete, tak môžete si u mňa nechať aj podpísať môj merch, ktorý nájdete v Rilgiku, tam presne pri stánku, takže pokiaľ by ste chceli mať odo mňa krásne podpísaný merch, tak môžete si ho pořídiť tam v Rilgik stánku. Ďakujeme pekne. Tak, máme tu prvých dvoch teda prvého súťažiaceho tu máme, som si myslel, že ty si súťažiaci. Takže, môžeš sa nám predstaviť, ako sa menuješ? Honza. Honza, takže vítajte. Potleskom poďte privítať Honzu, poďme. Krása, nádhera. Bol si niekedy na stage alebo na nejakom vystúpení? Ne. Takže toto je tvoja prvá skúsenosť na stage pred publikom. Jo, je to moje první. Wow, tak toto bude pre teba zaujímavé. Si v strese? No, trošku. Haha, neboj sa, to bude v pohode. Tak, máme tu druhú súťažiacu, ktorá sa menuje... Verča! Jej, takže máme tu Verču, veľký potlesk pre Verču. Bola si niekedy na nejakom vystúpení alebo na stage už predtým? Hele ne, ale minule jsem nedostala odvahu na to se přihlásit a tak mi to vyšlo. OK, takže nikdy sa nevzdávajte, pretože sa môžete dostať na stage a keď to prvýkrát nevíde, tak to vyjde na budúce. Tak a máme tu tretiu súťažiacu, ktorá sa menuje... Adriana, takže vítajte všetci, potleskom ich poďme privítať všetkých troch. A ty si niekedy bola na stage alebo nie? Takže je to tvoje úplne wow, tak toto bude veľmi zaujímavý súboj. Pretože, ľudia, mám tu pre vás pripravených 5 otázok, na ktoré keď správne zodpovedáte, tak samozrejme dostanete bod. A keď akože vyhráte prvé miesto, tak vyhráte aj moju mikinu a aj moje triko. Keď skončíte na druhom mieste, tak dostanete moju mikinu a keď skončíte na treťom mieste, tak vyhráte moje tričko. Takže teoreticky ste vyhrali môj merch, ale už len budete predbiehať v tom, že kto ten merch dostane lepší. Takže, myslíte si, že môžeme začať s touto súťažou? Krása. A vy mi budete pomáhať s odpočítavaním, pretože na každú otázku budú mať určitý čas. Takže, ideme sa mrknúť na prvú otázku. Tohoto vám se nebudu dávat, protože by to trvalo samozřejmě dost času, ale řeknu vám, jak to dopadlo. Honza měl 2 body, Verča 3 a Adriana měla 4 body. Adriana vyhrála
To bylo všechno, dejte like, odběr a my se uvidíme u dalšího videa. Čau.